Ďakujem pekne. Vážené dámy a páni, ako predseda Bezpečnostnej rady som tento ústavný orgán dnes zvolal na základe návrhu prezidenta Slovenskej republiky. Ak ma prezident Slovenskej republiky požiada o zvolanie Bezpečnostnej rady, som povinný túto radu zvolať do 48 hodín od predloženého návrhu. Po včerajšej komunikácii s pánom prezidentom, aby bola možná aj jeho účasť, aj účasť vedenia Národnej rady Slovenskej republiky, sme sa dohodli, že Bezpečnostná rada zasadne okamžite, teda do 24 hodín po tom, čo som tento návrh obdržal. Myslím si, že pán prezident veľmi správne zarámcoval situáciu, v ktorej sa momentálne nachádzame. Ak dovolíte, budem hovoriť o realite, nie o nejakej fikcii. A preto, ak vám hovoríme, že situácia na Slovensku je vážna, ja ju ešte budem definovať, tak to hovoríme s plnou zodpovednosťou za naše slova a najmä prosím si uvedomte, že Bezpečnostná rada sa dnes konala za prítomnosti najvyšších ústavných činiteľov prakticky celej vlády a vedenia Národnej rady Slovenskej republiky, čo ešte viac zvyšuje význam tejto inštitúcie. Povedal som, že budem hovoriť fakticky a nebudem hovoriť o nejakých hypotézach alebo teóriách. Nepredpokladám, že niekto z vás by mal chuť spochybňovať, že tu boli jasné pokusy v minulosti nás všetkých diskreditovať. Myslím si, že žiadny súdny človek nemôže veriť, že na základe obvinenia z pytliactva sa dá odpočúvať líder opozície s právnikmi pri poradách, ktoré sa týkali obhajoby v obvineniach, ktoré boli falošné a krivé. Ako vidíte, stalo sa to a je to súčasť reality. Nikto z vás nemôže spochybňovať realitu, že nás chceli pozatvárať a niektorých aj zatvorili na základe vymyslených faktov. Niektorí ľudia trávili vo väzbe aj viac ako rok, aby sa potom zistilo, že tam nemali čo robiť. Dúfam, že nepatríte medzi tých, ktorí spochybňujú, že mám prestrelené brucho a že som bol jednoducho človekom, ktorý mal byť zavraždený za politické názory. To je jednoducho fakt. A my teda dnes tvrdíme na základe údajov, ktoré máme, že prichádza ďalšia etapa, najskôr po tom, čo nás chceli zdiskreditovať, zatvoriť, potom niektorých zavraždiť, prichádza etapa, kedy treba zneužiť verejnosť. Chcem sa obrátiť na každého jedného občana Slovenskej republiky, ktorý má iný názor, ako majú voliči vládnej koalície. My týchto ľudí rešpektujeme, pretože máme demokratickú spoločnosť, kde každý si môže vyjadrovať svoj politický názor. Veľmi jasne zdôrazňujeme, že rešpektujeme a nebudeme robiť žiadne kroky, pokiaľ ide o ústavné právo zhromažďovať sa, organizovať protesty a slobodne vyjadrovať svoje politické názory. Preto každý, kto má chuť protestovať a vyjadrovať v súlade so zákonom iný názor, aký dnes prezentuje vláda Slovenskej republiky, má na to právo. Tu ale končí všetko zákonné a všetko ústavné, pretože za touto realizáciou ústavných práv vidíme štruktúru, ktorá sa pokúša útočiť na ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Vidíme štruktúru, ktorá chce zneužiť tieto stretnutia a tieto mítingy, predovšetkým na možný stret s bezpečnostnými zložkami štátu, aby ešte viacej sa eskalovalo napätie, aby ešte viac dochádzalo k agresivite a potom sa naplňal plán, ktorý je dnes šírený organizátormi týchto protestov, ako je napríklad blokáda ciest, verejných priestranstiev, ako sú kroky, ktoré majú viesť k blokáde vládnych budov. Dokonca sú tu kroky, ktorých cieľom je prerušiť schopnosť vlády Slovenskej republiky vykonávať svoju prácu. Na to je jednoduchá skratka v trestnom zákone. Aj v ústavnom systéme Slovenskej republiky ide o útok proti ústavnému zriadeniu Slovenskej republiky. Ide o pokus zorganizovať na Slovensku normálny prevrat, aby vláda padla a dostali sa k moci tí, ktorí sa nevedia k moci dostať cez demokratické parlamentné voľby. Dámy a páni,
Aj dnešné rokovanie Bezpečnostnej rady, hoci malo byť iba akýmsi vyvrcholením týchto dní, pretože sa určite budú ďalej udalosti posúvať. Bezpečnostná rada dnes ústami predstaviteľov spravodajských služieb poskytla zainteresovaným zúčastneným informácie, z ktorých sa mnohým točili hlavy. A prosím, ja teraz nebudem nič skrývať, ja budem hovoriť, že sme hovorili o konkrétnych finančných prepojeniach, financovaní. Boli prezentované fotografie, spojenia, kto s kým. Politická opozícia je absolútne napojená na túto štruktúru. Musím potvrdiť slova, ktoré som povedal aj včera. Máme tu štruktúru ľudí zo zahraničia, ktorí sa aktívne podielali na udalostiach na Ukrajine, v Gruzínsku. Táto skupina je jasne prepojená na organizátorov protestov, ktoré sa nazývajú Mier na Ukrajine. A my len vyvolávame obrovské obavy, čo títo ľudia sú schopní na Slovensku urobiť. Či v čase, keď sa voľne prebehovalo cez slovensko-ukrajinské hranice, nemajú k dispozícii strojné zbranie. Či nemôžu byť aktérmi provokácií, ktoré môžu naozaj spôsobiť obrovské napätie v tomto štáte. Dámy a páni, máme tu štruktúru, financovanú zo zahraničia, napojenú na slovenskú opozíciu, ktorá chce zneužiť protesty, na ktoré ľudia majú právo. Je to veľmi jednoduché. Pokúsia sa o akúsi potyčku, potom dôjde k pokusom dostať sa cez ploty do budov úradu vlády, Národnej rady, prezidentského paláca. Potom budete svedkami vynášania týchto protestujúcich bezpečnostnými zložkami. Nebude tu 20 kamier ako teraz, ale 1740 kamier z celého sveta. Vytvorí sa obraz o slovenskej vláde, že je fašistická, násilnícka, alebo robí poriadok a nechce dovoliť útok na ústavné zriadenie. A sme tam, kde sme boli v roku 2018. Prepáčte, my si krajinu rozvracať nedáme. Chcem poďakovať pánovi riaditeľovi Slovenskej informačnej služby, že dnes bol veľmi konkrétny. Hovoril konkrétne mená, konkrétne finančné toky, konkrétne mená organizácií, konkrétne prepojenia, ukazoval konkrétne fotografie. Pretože ak ide o pokus o rozvrátenie ústavného systému Slovenskej republiky, na to presne máme spravodajské služby, či je to Slovenská informačná služba alebo vojenské spravodajstvo, aby tieto aktivity na Slovensku monitorovali. Úlohou Slovenskej informačnej služby nie je monitorovať za každú cenu situáciu v Sýrii alebo v Gaze. Predovšetkým musí chrániť spravodajský systém, ktorý máme, ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Môžete sa uškrňať, koľko chcete. Takáto vážna situácia tu ešte nebola. Ak si zoberieme sofistikovanosť a organizovanosť skupiny ľudí prepojených na opozíciu, ktorí sa o toto pokúšajú. Ešte raz preto vyzývam ľudí, choďte kľudne protestovať, kričte, koľko chcete proti tejto vláde, ale prosím, nenechajte sa zneužiť týmito skupinami na útok proti ústavnému zriadeniu Slovenskej republiky, pretože o nič iné týmto ľuďom nejde. Dámy a páni, vláda Slovenskej republiky má v mnohých oblastiach suverénne názory, ktoré niekomu nevoňajú. Má názory, ktoré možno sa nehodia do toho prúdu jediného povinného názoru. Áno, aj my vítame zmenu, pokiaľ ide o prezidenta Spojených štátov amerických. Samozrejme, nie je našou povinnosťou monitorovať a opakovať to, čo robí americký prezident. Ale minimálne sme presvedčení, že prichádza trošku iná doba, ako to bolo doteraz. Že americká administratíva krmila mimovládne organizácie finančnými prostriedkami, ktoré potom na Slovensku robili to, čo robili. Veríme, že toto obdobie končí a že suverénna politika Slovenskej republiky sa bude môcť ešte viac zvýrazniť. Na dnešnom zasadnutí Bezpečnostnej rady sme dali aj odporúčania ministrovi vnútra a spravodajským zložkám. Prosím, chcem, aby ste si uvedomili, že Bezpečnostná rada v čase mieru je poradným orgánom vlády Slovenskej republiky a môže vláde Slovenskej republiky dávať návrhy a odporúčania. Bezpečnostná rada preberá významné postavenie len vtedy, keď je vojna alebo výnimočný stav a keď nemôže fungovať vláda Slovenskej republiky. Podobne ako v tomto ústavnom zákone je zakotvená parlamentná rada, ktorá garantuje činnosť Národnej rady Slovenskej republiky pre prípad vojnového stavu alebo stavu, ktorý znemožňuje normálne stretávanie sa Národnej rady. Je teraz na ministerstve vnútra, aby navrhlo, či je potrebné stretnutie vlády Slovenskej republiky,
minister vnútra jasne formuloval, čo je treba urobiť do budúcnosti. Sú to predovšetkým preventívne opatrenia, ale predovšetkým ďalej musíme monitorovať túto organizovanú skupinu financovanú z zahraničia, napojenú na slovenskú opozíciu, ako ďaleko zachádza, do akých štruktúr sa až dostala a na čom všetkom má podiel, pokiaľ ide o tento pripravovaný útok na ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Dovolte mi teraz, aby som vás oboznámil s uznesením Bezpečnostnej rady, ktoré má podstatne väčší význam ako inokedy, pretože bolo prijaté v prítomnosti najvyšších ústavných činiteľov prakticky celej vlády Slovenskej republiky a celého vedenia Národnej rady Slovenskej republiky. Oceňujem zaangažovanie pána prezidenta, pretože pán prezident mohol povedať, že toto si vybavte vy, priatelia vo vláde, ale ako ste ho počúvali, po včerajšom stretnutí na ústredí Slovenskej informačnej služby a potom, čo dnes videl a počul, skonštatoval, že situácia je vážna. A ja poznám pána prezidenta, nie je to typ človeka, ktorý by niečo nafúkoval alebo na druhej strane by niečo podceňoval, preto si myslím, že jeho angažovanosť v tomto prípade dáva celej tejto kauze obrovský význam. Bezpečnostná rada Slovenskej republiky, uznesenie z 23. januára 2025. Bezpečnostná rada Slovenskej republiky ako ústavný orgán, zriadený na základe ústavného zákona číslo 227 z roku 2002 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov, na svojom zasadnutí dňa 23. januára 2005 zvolanom na základe návrhu prezidenta Slovenskej republiky podľa článku 8 odsek 9 citovaného ústavného zákona a za účasti najvyšších ústavných činiteľov Slovenskej republiky. Po A. Dôrazne odmieta šírenie nepravdivých informácií o aktivitách popierajúcich zahraničnú politickú orientáciu Slovenska s cieľom zvyšovať napätie spoločnosti, mobilizovať občiansku neposlušnosť, útočiť na ústavné zriadenie Slovenskej republiky a dosiahnuť zmenu vládnej moci destabilizáciou štátu, blokádou vládnych inštitúcií, verejných priestorov a paralizovaním rozhodovacích procesov vlády. Dámy a páni, v tomto ustanovení uznesenia veľmi jasne odmietame klamstvá, ktoré šíri slovenská opozícia. Táto vláda nikdy nerobila a nebude robiť žiadne kroky, ktoré sa týkajú zahranično-politickej orientácie Slovenska a už vôbec nie také kroky, ktoré by spochybňovali naše členstvo v Európskej únii a v NATO. Rovnako pod písmenom B Bezpečnostná rada potvrdzuje poprvé zahranično-politickú orientáciu Slovenska vychádzajúcu z členstva v Európskej únii a v NATO a po druhé nevyhnutnosť aktívneho prístupu Slovenska k výzvam, ktorým Európska únia a NATO v súčasnosti čelia. V tomto máme obrovský náskok pred opozíciou, ktorá netuší. Keby ste sa spýtali pána predsedu Progresívneho Slovenska na Národnej rade, aby nám povedal teda, ako by to inak robil, čo by robil. On nevie nič. On je len prečítať článok z denníka N alebo z denníka SME. Veľmi jasne opakujeme, že každý, kto ide na míting, na protest proti tejto vláde a niekto mu tam hovorí, že vláda Slovenskej republiky má záujem vystúpiť z Európskej únie alebo z NATO, klame. Nech sa ľudia spýtajú na tribúnach tých, čo tam budú kričať, nech im teda odpovedajú na základné otázky. Ako sa bude Slovensko správať, ak príde návrh na harmonizáciu daní a niekto nám povie, že musí byť DPH 30%. Ako sa bude Slovensko správať, ak príde návrh, že v zásadných otázkach, ktoré sa týkajú fungovania Európskej únie, nebude potrebná jednota a jednomyselnosť a budú môcť rozhodovať kvalifikovanou väčšinou. To znamená, že malé štáty budú vyradené z tohto procesu. Spýtajte sa ich, ako budú reagovať, ak príde návrh na účasť slovenských vojakov v ozbrojených zložkách na území Ukrajiny. Spýtajte sa ich, ako budú reagovať na návrhy na zvyšovanie výdavkov na obranu. Oni túto odpoveď absolútne nepoznajú. My si vážime členstvo v Európskej únii aj v NATO, ale chceme byť aktívnymi hráčmi. Chceme jednoducho, aby, ak sa budú robiť nejaké zmeny v týchto inštitúciách, boli sme súčasťou rozhovorov o týchto zmenách, aby sme boli aktívnymi hráčmi. Po C. Bezpečnostná rada berie na vedomie informácie a dôkazy zhromaždené príslušnými bezpečnostnými a spravodajskými orgánmi, potvrdzujúce úmysel organizátorov protivládnych zhromaždení a protestov zmeniť charakter týchto podujatí na aktivity provokujúce bezpečnostné orgány k zásahom proti protestujúcim
s cieľom zvýšiť spoločenské napätie a agresivitu, útočiť na ústavné zriadenie Slovenskej republiky, dosiahnuť destabilizáciu štátu a následne zmenu politických pomerov vychádzajúcich z výsledkov parlamentných volieb v roku 2023 a odstaviť súčasnú vládu od výkonu vládnej moci. Po D. Bezpečnostná rada Slovenskej republiky rešpektuje právo občanov Slovenskej republiky zhromažďovať sa a slobodne vyjadrovať svoj názor za predpokladu, že výkon týchto práv je v súlade s príslušnými zákonmi. A po E. odporúča poprvé vláde Slovenskej republiky, aby prijala nevyhnutné preventívne opatrenia a po druhé príslušným bezpečnostným a spravodajským zložkám, aby pokračovali v monitorovaní existujúcej situácie. Prajme vám pekný piatok a pekný víkend. Dovidenia.